Zdravím všetkých, s vami je tu Skyracer, no a dneska vás tu vítam u ďalšieho dielu z Retroxidie. Dneska, ako som vám slúbil, vám ukážem, alebo dám vám adresu serveru. Dá sa toto hodným, poviem pravdu. Už tu nie je rebrík, mám tu toto, začínam tu stavať kominy, je tu vyhlásená súťaž. Teraz, ako hrám sám, ide byť 11 hodín, teraz, ráno, cez deň. Väčšinou tu niekto je, takže je možné, že ako ľudia nie sú. No nič, prvá vec, vám idem ukázať, jak sa volá. Pardon, IP adresu. Takže IP adresa je tu na, akbyže áno, chceme niekto. Tu na máte, stopnite si, odpíšte si, neviem, niečo. Tu na máte IP adresu. A teraz k hlavnej veci. Dneska sa budem venovať súťaži ako stavbe nejakej bejsky. Robenie tohto. Skúsime tajomnú telajov, ktorých som si tu medzičasy urobil. Získal. A dnes by som čo? Ja proste získal pár vecí, lebo s kapiňami helma robil som si druhú. Enchanty nemám na to, ale treba mi ako knížočky. Takže najprv ideme naloviť nejaké tie kravičky. Takže ak sa vám nechce pozerať, ako tu hľadám. Jo, ešte jedna vec. Moje videá nie sú strihané, lebo chcem to robiť ako youtuberi dakedy, bez strihu. Takže uvidíte celý gameplay. Proste si preskočte. Videá nebudú asi tak obsiahle, že teda tam nebude miliarda vecí, ako napríklad v tých postrihaných. Ale zasa uvidíte celý gameplay, čo sa robí a takéto veci. Budem sa snažiť veci také nudné robiť v skrine, nech to nerobím na videu. Ešte dačo, neviem. No takéto veci. Treba mi na čakanie, nemám. Ani na jednom, ani druhom, a keďže už nemôžem dať repair, znamená, že nemôžem. Takedy bol repair. Ja áno, mám goldový rang, získal som z toto, jabička, z bedničky. Ale to by sme mohli otvoriť tak. Mohli by sme takto otvoriť. Čo sa volá? Video by sme mohli začať. Takže sa teraz modlíme všetci, aby mi padlo niečo dobré. A takže ideme semka na spawn. Shift. Boom. Nič. Look, vote, jungle, vote. Luky si nechám. Mangrove mi netreba, to mi netreba, to mi netreba. Meno bez. Takže nič. SMK, hodíme si tu na tieto veci. Môj luk. Je to ridí z prosté muchy, prepačte, muchy tu pomneležu, otravujú ma. Gubíme tu toto, pôjdeme za kravy, ale pôjdeme na výpravu za kravami teraz, alebo jak sa volá, počkajte, lomeno S
čo? Pôjdeš do netesky? No ráno. Inak povedané admina. No to by mu ako vadiť nemalo, že mu idem vyupgradovať dedinčana. Takže sa skočíme pozrieť, koľko stojí 9 emeraldov. Preboha. Dobre. Lomeno home. Domov. Pane Bože, na nebi. Toto je, kam som to doriť? Som to dal sem, namiesto toho, aby som to dal sem. Nádherné. Potrebujem nejaké bookshelfy, takže raz, dva. Aspoň to by som mohol kúpiť. Späť. Ideme tu na kúpiť dve bookshelfy. A sa späť. Otvoríme si, vezmeme si knížočky. Tak. Teraz ďalšie emeraldy minieme. Bože. Keď dáte na tomto serveru Romano Restopaville, dostanete sa do mojej rezidencie, kde mám dvoch villagerov, ostatní sú mŕtvi, lebo bol raid. Ako začínam ležičku, sa tu začínam pekne prekopávať, ale 17 za jeden mending. Si ty normálny Vox? Paša si ešte nedoplnil. Dobre, nie, ideme si po lampáš. Ideme hľadať. Aha, krava. Máme jeden mending. A ako to sa dá, na čo by som to dal? Potrebujeme 1, 2, 3, 4, 5 mendingov. Takže vás tu necháme, ideme vás rozmnožiť. Ping mám veľký docela. Takto. Prečo všetci hneď odchádzajú? To by ma asi zaujímalo najviac. Prídu a idú. To isté už bolo aj Líriou, takže ako škoda, že proste hneď odchádzajú. Bolo by ako dobre získať aj looting. Prepáč, koník. Normálne nezabijem, ale kožu mi treba na sila nepomáha. Dobre, ty si pomaly, teba môžem poď zabiť. Subdedina, prišiel som tu vykradnúť bázu. Muchy otravné. Prešlo 10 minút videa a ja som ešte nič nespravil. Prepáčte. Mucha je konečne minul zaúplňovať svoj typ pokoj. Dúfam. Teraz... Dobre.
Čo tu máme? Kravy. Poďte sem. Kravičky, bum. To. Tá minus. Druhá minus. Tretia minus. Štvrtá minus. Máme mesto. Čo to? Observatórium. Tu je niekoho reska. Kto by si tu robil resku? Musí byť voľný resk. Však. Joj, Zdenovi. Dobre. To som nečakal. Že prvý trpec. Takže mu tu vyvraží tak správy. Dneska by som išiel do jedného dungeonu, ktorý už mám predom pripravený. Takže v offscreenu som docela hantila robil. Tento domček poznávam, ježiš. Taký jeden hráč menom Grzný, on strašne si... Jeminko, to vlastne ja som zabudol. On mi dal práva na ďor. To je zaujímavé. Akože nie je nikdy dosť, takže aspoň s takou krávička po sem. Počkajte, táto volá. Dobre, som späť. Prepáčte za také nedorozumenie, ale tak táto mi volal a nerád by som nerád by som, aby čokoľvek bolo v mojich videách ohľadom mojich rodičov alebo Segry, ako Segry tam hlas, že niektorých, lebo ma otravuje a nedá mi pokoj. A takéto veci, ale tak no. Len koštík. Kravičiek. Ďakujem. Ďakujem, že za vás predpadá. Aspoň z jednej. 31, už len jedna koža. Poďme. Tak, ďakujem. Máme kožu. Prešla polovica videa. Lol, dobre. Túto polovicu by som začal stavať. Druhú časť tohoto, jak sa volá. Ako ďalšie časti súťaže. Mám malo železa. Dobre, v ďalšej časti sa pôjde asi ťažiť. Čo
čo som to chcel. Čo ideme postavať? Asi začnem stavať kováreň. Takže niekde. Tu by som robil kováreň možno. Takže si urobíme základy kovárne. Základy máme. V podstate to bude skladná. Bude to skladná. Jak sa volá? Orečka. Škoda, ako vážne veľká škoda, že tu není. Máme treba viacej tohoto. Deepslate mi bude treba viacej. Tak, dovolené. Je možné, že do tematiky to asi sedieť nebude. A možno aj hej. Uvidíme. Skúsim sa to postaviť. Dobre, základ máme. Teraz ja by som si to predstavoval ako normálne budovu peknú. Tým, že no takto by bol vchod. Takto nejaké, neviem, schody. Čo z dreva urobíme, ale ja už viem akého. Také tmavé, pekné. Za chvíľu mi asi dojdu za sebou, lebo som blázon na všetko drevo vyhadzujem. Tak, čo poďme sem. Darkuk. Schody urobíme z Darkuku. Ale stĺpy potom urobíme zo smeku. Alebo hneď si zmením jazyk, lebo to mi nejde. Kanada, nie, skoro.
Pardon. Schody. Všetkého som urobil som. Dobre, ja to kašlem. Robíme to takto, aby si toho nikto nevšimol. Takže padneme, vezmeme si v rýchlosti toto. Rozmýšľam, je to takto. Môže byť. Tu by som chcel postaviť nejakú peknú budovu, takže schody dáme semka, vezmeme si takto sprús, lebo aj... Nie. Tentokrát to neurobím zo stript, ale z normálneho sprúsu, nech to sedí viacej. A je noc. Za chvíľu mi končí čas, no ako nekončí, mohol by som ju urobiť dlhšie, ale nechcem, aby sa pozeralo zase tak moc dlho. Keďže ja nestriam videa, tak musím toho stihnúť čo najviac. Dobre, musím využiť Reaper na toto. Počkaj, bude to fungovať. Nebude, dobre. Helma opravená. Výborne. Niekde tu by som možno začal budovu. Si vyznačíme rohy. Urobíme to ešte jednu takto vedľa. Tak. Vystavíme si to na všetky rohy pekne. A neviem, z čo by som to postaval, túto budovu nádhernú. Môže byť celá z Deep Slate. Toto spodné bude iba z Deep Slate, ale tak z čoho? Neviem, z čoho by sme to postavili. To by ma zaujímalo. Určite budú nejaké časti zo sprusu, takže to tu odložíme. Z konkrétu. Skúsime z konkrétu. Takže čo mi chýba na konkrétu? Čierny. Samozrejme, že čierne farbivo. Aj piesok. Aj gravel. OK. Tu na nič. Tu nám viem, že máme knížočku. Tam začnem tu dávať aj takto normálne knihy. Odložíme toto. Je to taká bordel česta, takže tam odložíme toto. Emeraldy patria sem. Jedlo, ktoré nejedluje, odložíme
Kde mi zmizli moje godeply. Bože môj. To sa mi prestáva páčiť. Čo by sme mohli dať ešte kde? Toto si nechám u seba, to je dôležité. Treba mi toto. To mi netreba. Toto vhodíme do Ender bedničky. A zlaté makovičky dáme senka, bo mi to treba na potom na poušne. Ok, neviem. Ja idem teraz asi do off-screenu ťažiť a zajtra točím video. Ako idem dostávať tam tú vec za sebou. Alebo to urobím tiež zo screene, takže čus. A ináč budem raz like, odber zvonček, prípadne nejaký ten komentár. Plus, čo by sme, kto toto kúkal sem, nech napíše do komentu. Čo by sme mohli dať do komentu? Steak. Napíšte takto. Napíšte takto do komentu. Steak. Ďakujem. No nič. Hore v karte, tu na takto hore na obrazovke budete mať tu na takto videá z prvé dva videá do série, takže bol tu s vami Skyracer. Čus.